to dievča nájsť. Niekto ich tam vonku odchytáva. Zabíja ich. Keď je s nimi hotový, napchá ich do tých vriec. Takže neskončil. Stal si to, ty smrad! Museli ju sem prenasledovať. Vytiahol ju z jej úkrytu. Dajte synovi pokoj! Nemôžete ho ochrániť. Pred týmto už nie. Zločin 3. Dnes o 22.40 na Pluske.